بيه. من يوم شمس وما غابت عني عيني ما شافت النور، بمشي وبرجع نفس مكاني مهما بلف وادور، احساس بالعجز بيخنقني متكتف مسجون، زي جناح مكسور. كل حاجة منا لسه بتفكرني بيه، ضحكة اللي فوق شفايفه وسلام ايديه، فاكر الكلام اللي قلته لي والشوق في عينيه. كل حاجة منا لسه بتفكرني بيه، ضحكة اللي فوق شفايفه وسلام ايديه، الواحد لما يعوز يهرب من حاجة بيخترع كدبة عشان تبقى هي الشماعة. كل حاجة بينا لسه بتفكرني بيه، ضحكة اللي فوق شفايفه وسلام ايديه، فاكر الكلام اللي قلته لي وشو. Inima
mine, că iar nu dorm lângă mine, nu pot să te uit, iubirea mea. Nici tu, nici tu, știi că nu poți trăi fără mine viața mea. Svätého. Amen. Amen. Pán s vami, Kristus, milí rodičia, krstná matka, vítam vás na tejto slávnosti krstu pre vaše dieťa. Je to veľmi dôležitý krok. Nie je to len o tom, že dáte pokrstiť, ale o tom, že na seba beriete zodpovednosť vychovávať ho. A nie len rodiča, ale aj krstná matka. Nie len starať sa o neho, dať mu jesť, dať mu piť, dať mu oblečenie, ale aj dať mu vieru, naučiť sa modliť spolu s ním, možno chodiť do kostola a tak ďalej. Toto je krst, je to začiatok života s Bohom. Preto vás, milí rodičia, krstná matka, povzbudzujem, aby ste vy boli plní života s Bohom, potom to malého sámka naučí. Pýtam sa vás, milí rodičia, aké meno dávate svojmu dieťaťu? Samuel. Čo žiadate od Božej cirkvi pre Samuela? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? A vy, krstná matka, máte rodičom pomáhať plniť túto povinnosť? Ste ochotné v tom pomáhať? Samuel, Svätá Matka Cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou, v jej mene ťa poznačujem znakom kríža. Aj vy, rodičia, krstná matka, dajte na čelo znak Krista, nášho spasiteľa. Pán s vami, Kristus pomôcť. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch prišiel Ježíš z Galilejského Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. Na čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho a z neba zaznel hlas. Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Slová svätého Evanjelia. Aké to slova povedal Boh nad svojim synom? Pamätáte? Ty si môj milovaný syn. Aj nad vašim synom to hovorí. Teraz, keď ho pokrstíme, tak naozaj sa stane milovaným Božím dieťaťom. A zároveň je to vaša zodpovednosť. Keď Boh má niečo veľmi rád a zverí to vám, že sa máte o to postarať, tak nestarajte sa o to ako o nič. Ale o to najdôležitejšie. Toto dieťa Boh zveril vám. Aj vám, krstná matka. Preto sa máte snažiť, aby sámko vedel o tom, že je milované Božie dieťa. Aby to prežíval spolu s vami. Aby vaša viera bola veľká. A sámko, aby sa to od vás naučil. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov a krstnú matku i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosíme ťa, myslíš nás. Upevni ho vo viere a urob z neho verného učeníka a svedka tvojho evanjelia. Prosíme ťa, myslíš nás. Pomáhaj tomuto dieťaťu k svetosti života a veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, myslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstnej matke živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, myslíš nás. Zachovaj vo svojej láske rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, myslíš nás. A teraz sa obráňme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia. Oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ. Oroduj za nás. Svätý Jozef. Oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol. Orodujte za nás. Svätý Samuel. Oroduj za nás. Svätí anjeli strážcovia. Orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté. Orodujte za nás. Všemohúci Pane a Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa, Ty vieš, že svet ho bude zvádzať
a on bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umúčenia a zmrtvých vstania tvojho syna vysloboj ho teraz zo skazy dedičného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestajne ochráňuj na ceste života. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa na znak toho ťa pomažeme olejom spásy v Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramene dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden ľud všetky, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Velebíme ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme tvojho služobníka Samuela. Veď si ho vo viere cirkvi povolal k prameniu znovu zrodenia a milá život večný skrze Krista nášho Pána. Amen. Amen. Milí rodičia a krstná matka, priniesli ste toto dieťa na krst. Dobrý Pán Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vykovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom Boží život stále zveraďoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život v človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení, zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. Tieto viere sa udeľuje deťom krst. Pýtam sa vás, milí rodičia a krstná matka, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Zriekate sa všetkých jeho skutkov? Zriekam. Zriekate sa všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stál z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svetu katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánu. Amen. Amen. My všetci sme teraz spolu s vami, milí rodičia a krstná matka, vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Samuel bol pokrstený v tejto viere? Mamičku nižšie. Takže Samuel, hej? Nepomýlim sa. Nie. Určite. Samuel, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvor náruč Svätá cirkev a objím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začnem ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje krízmou spásy, aby si bol ľudom Krista kniaza, proroka, kráľa a mal život večný. Amen. Amen. Sám kôžem chvíľočku. Samuel, stal si sa novým stvorením a obliekol si sa v Krista. Toto biele rúcho nech je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia, krstná matka a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesol nepoškornené do života večného. Amen. Môžete zapáliť sviečku. Príjmite svetlo Kristovo. Milí rodičia a krstná matka, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny,
ani uved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdraví. Sláva Otcu i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, a nie je teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. Modlíme sa. Ďakujeme Ti, Všemohúci Bože, za všetky Tvoje dobrodenia a milosti, ktoré nám dávaš. Pre dušu i pre telo, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Milí rodičia, sami si veľmi dobre uvedomujete, že sámko je veľký dar, ktorý ste dostali od Boha. Aspoň symbolicky si obidvaja chyťte sámka do svojich rúk, ako rodičia, a obetujte toto dieťa nebeskému Otcovi. Opakujte po mne. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osoch. Pán s vami. Nech žehná matku tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom v Márii Panny dáva kresťanským matkám radosnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestane vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi našom Pánovi. Amen. Nech žehná otca tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského i nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi našom Pánovi. Amen. Nech žehná krstnú matku aj všetkých tu prítomných veriacich Pánov Všemohúci, Otca, ktorí nás z vody a z Ducha Svätého znovu dorýchu pre život večný. Nech nám dá milosť, aby sme boli vždy a všade členy jeho ľudí, a nech nám uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi našom Pánovi. Amen. Nech vás žehná Všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte. Bohužiaľ. Víte ste bada, čo bude? Saňal som livadu i cvieče, videl som rieku, ako teče. Plakal som i probudí se tako, a svaka suza kao rana večer. Drugu večer otac majku grli, djetinstvo moje kao da je tu. Probudim se, oca nema, ja već čovjek sto problema, a hvala Bogu imam barem nju. Ja na putu, a pismo mi stiglo, mati piše, u kraju je zima. Tek tamo, u zadnjem redku, sine, ona novu ljubav ima. Jer majka je blago reći htjela, da je njeno srce stvarno važno. Koga malo riječi manje voli, što je mom životu tako važno. Otac majku grli,
djetinjstvo moje kao da je tu. Probudim se, oca nema, ja već čovjek sto problema, al hvala Bogu, imam barem nju. Ja na putu, a pismo mi stiglo. Privitam je Slanka na Krstini. Veľa, veľa šťastia, zdravia a veľa úspechu Slankovi na tie Krstiny. Maria, Marianu, a zrobte veľké kolečko, ďakujem.